To je kino Úsmev, do ktorého som chodila už ako dieťa. Keď sme prišli do Košíc, tak už od 2. triedy. A práve v tomto kine som videla prvýkrát film, ktorého dej sa odohrával v Osviečime. Krátko na to potom mi moja mama rozprávala históriu našej rodiny. Znáte příběhy dříve narozených, kolem jdoucích, vašich sousedů? Jejich paměť je kniha, ze které bychom měli číst. Každý druhý týden pro vás zalistujeme v jedné z nich. Dnešním dílem seriálu Paměťová stopa nás provede 80letá Naďa Lambertová, ukrývaná židovská dívka, která přežila holokaust. Její prarodiče, tetu i strýce nacisti zavraždili. Válku přežili bratranci její matky, stavitelé židovské synagogy v Žilině. V roce 1933 odjeli do Berlína za architektem Petrem Bérencem. To je zachránilo. Mamin bratranec Pali Novák videl, čo sa už deje v Nemecku a vrátil sa z Berlína s tým, že treba všetko predať a opustiť Európu. V 35. roku už boli v Palestíne. No a potom už prišiel 38. rok, keď už bolo vidieť, že je zle. A moja mama tú situáciu riešila tak, rozhodla sa, že sa vydá za nežida a že tým nebude mať ten problém židovský. Rodičia boli z toho zdesení, z toho manželstva s nežidom a starý otec roztrhol si košelu a povedal, nemám dcéru. Takže mama potom odišla zo Žiliny a išla aj s týmto manželom do Prievidze. No ale manželstvo trvalo iba 1 rok. Vyšiel židovský kódex, tak tento jej manžel videl, že manželstvo so židovkou mu bude veľmi brzdiť kariéru a on sa odrazu cítil veľkým Nemcom, pochádzal z Rakúska a mamu opustil, mama potom sa musela skrývať. No a v tom čase môj otec, zase otecko nebol žid, pochádzal z kresťanskej rodiny, pracoval na železnici. No a keď začali transporty, tak on videl tie náklaďáky a vedel, že sa nejde na prácu. Videl, že to je niečo zlé a vlastne rozhodol sa zapojiť do protifašistického odboja. Takže ilegálne pracoval ako v tých protifašistickom hnutí, tak prišiel aj do Prievidze a tak vlastne aj niekde stretol moju mamu a mame povedal, slúbil jej, povedal, že prežijú, že on ju ochráni. Museli sa stretávať tajne. Nejaký dobrý priateľ, ozaj dobrý, otca upozornil, že je na zozname, že porušuje ten zákon o čistej rase a mama s otcom potom odišli do Banskej Bystrice. Mama uchýlila sa k jednej priateľke, ktorá bola ochotná ju skrývať, takže tam som sa narodila, tam sa so mnou aj skrývala. Otec vedel o jednom partizánskom bunkri nad Balážmi v horách. No tak, že vlastne to bola jediná možnosť ísť do toho bunkru. Ja som mala tedy 2 mesiace. Mala som tam dobrú spoločnosť, lebo v tom bunkri bol aj Andrej Bagar, takže on mi spieval a všetci otíšili, že musí ticho. No ale napriek tomu ja som veľmi plakala a báli sa všetci, že vlastne tým plačom prezradím ich. Proste sa všetci cítili ohrození, tak máme povedali, že bude musieť so mnou odísť. No a otec vtedy
našiel jednu roď manželov v Balážoch na konci dediny. V jednom dome žili takí starší manželia bezdetní a tí boli ochotní potom mňa a mamu ukrývať. Otec nebol s nami, on bol s tou partizánskou skupinou a sem tam prišiel. A tiež sa stalo, že raz, keď prišiel, tak práve bola razia. Prišli esesáci a gardisti, hľadali partizánov a židov. Otca obliekli do kroja a takto išiel na apel, no tak neidentifikovali ho, lebo boli cvičení psi, ktorí cítili zeminu, že tí, čo sa boli v tých bunkroch, tak to odhalili. No ale nič sa nestalo. Skončila vojna a určite pred mojimi rodičmi vznikla tá otázka, čo ďalej a kde ďalej. Otec, on mal také predstavy, že vlastne keď znovu bude Československo, že to bude tak ako prvá ČSR, on je orientovaná na Francúzsko a na Anglicko. Myslím, že to aj tam povedal pred tými komunistami a potom celý život z toho mal taký čierny flak. Že, tak otec videl, že proste on chcel odísť, ale mama už bola unavená. Mama hovorila, horšie už nemôže byť, ostaneme tu. A tak sme sa pekne skrývali ďalej. Som bola druháčka a vrátila som sa zo školy a mala som nejaké také poznámky, také som niečo na niekoho hovorila, že to je nejaký špinavý žid alebo niečo podobné. No a vtedy mama povedala, tak taká špinavá židovka si aj ty. To nevydržala, mama bola taká veľmi impulzívna, tak vtedy mala som 8 rokov a všetko mi povyprávala. Prekvapenie bolo, že prišiel 89. a z tých priateľov, čo sme si boli takí blízki tým protikomunistickým zameraním, že odrazu začali, že oni sa ukázali ako odchovanci ľudákov. Oni začali chválospevy na slovenský štát, ako bolo Slovákom dobre za slovenského štátu a že aké to bolo nespravodlivé voči Tisovi, že ho popravili. No a tak som stratila viacej priateľov, ako keď mi emigrovali za socializmu.